Tak ahojte, pozdravujem každého a dám si také maličké vyjadrenie včerajšku, lebo však veľa mi ľudí píše, novinárov, že jak som to videl, galu, zápasy a takto, tak dám si najprv sa na môj Instagram a môžu odtiaľ to kľudne zobrať a písať o tom. Takže, včerajšia gala Octagon 51 bolo brutálna gala. Očakávaný, že na konci roka bude najlepšia gala v roku. Za mňa to asi aj plnilo. Takže začíname vlastne, alebo splnilo. Začíname vlastne so zápasníkmi Kajo, Pirát, Čepito. Takže vlastne na Spartacus fajčíme 2-1. To znamená, že Karol vynikajúci výkon, naozaj dal do tej prípravy všetko, skúsili inú váhu, najprv išiel na 66, potom dohodli, keď je 68 a vlastne na poslednú chvíľu vymenili mu súpera, proste naozaj išiel do niečoho takého, čo ešte neskúšal a videli sme mu, že táto váha mu sadne a chce pokračovať v 6-6, takže výborná robota a prvé víťazstvo bolo doma. Druhý zápas, tam Čepita, potom sa vyjadrím Pirátovi. Čepito vlastne takisto veľmi ťažký súper, pripravoval sa na Patrika Kincla, naozaj do prípravy dal všetci chalani rovnako trénovali a brali tie zápasy naozaj prípravu veľmi zodpovedne a urobili všetko preto, aby ten zápas vyhrali. Čepovi zase zranil Patrik, mali mi súpera, očividne nebol ten súper žiadny halabajkár, bol veľmi silný fyzicky zápasník, takisto vedel aj zem, aj postoj. MMA zápasník a vlastne Čepo tam mal krásne momenty, krásne chvíle, kde mohol ukončiť ten zápas, ale to slovičko, že mohol, to neexistuje a proste dal do toho zápasu všetko, nevyšlo mu to je tento šport a proste musí ísť ďalej, takže zase urobil ale atraktívny zápas, jak môžeme očakávať od Čepa, takže za mňa veľmi dobrý výkon, tým, že nedotiahol do samého konca, tak to je smola a ten šport to patrí do toho športu. Ide sa ďalej, nič sa nestalo, hlavne nie je zranený a to je celé. Teraz ideme na Piráta, takže poviem tak, že veľmi veľa ľudí mi písal, že gratulujem mne, že jak som ho pripravil a takto. Takže aby ste boli v obraze, že vlastne pri tomto zápase, aj predtým ja už mám toľko vecí na hlave a robotu, že naozaj nemám čas sa starať o chlapcov a vlastne takisto ani s Kajom, ani Čepom, ani s Pirátom som nebol pri príprave a vlastne oni majú svoj tím, ktorý je naozaj veľmi dobrý, vyskladaný, hlavný tréner je tam Janko Hudák, ktorý vlastne celé to nastaví a potom okolo toho sú chlapci, každý jeden iného lapéra, kondičného trénera takto, ale hlavne je tam Janko Hudák, ktorý zaslúži tú najväčšiu zásluhu a samostatne vlastne potom tí chlapci, keď urobia ten svoj športový výkon. Vlastne ja som len chlapcom nejako poradil, nejaké moje také, že čo by som robil, hlavne u Piráta, že som mu poradil nejaké veci a to bolo celé, tak preto ste ma aj nevideli v rohu, lebo vlastne mohli ste tam ísť traja a vlastne on má vyskladaný sen svoj tím, keby ide o titulový zápas, tak som tam, takže nič nie je akože medzi nami. Takto a vlastne aj u Kaja som bol, aj u Čepa, lebo Čepo išiel o titul, tým pádom som to sam zmestil a som veľmi rád idem chlapcami takto do klietky, keď ma chcú tam a keď ma tam zavolajú. Teraz ideme na vlastne Piráta, takže Pirátovi naozaj zo srdca gratulujem. Urobil veľmi dobrý výkon a funkčný výkon. Ja som bol predtým v šatni 5-10 minút pred zápasom a videl som, že veľmi dobre nastavení, veľmi dobre nabudzení. To som videl aj na vážení, že vlastne Pirát je ten typ zápasníka, ktorého vlastne nedostanú sa len tak do hlavy a vlastne ukázal to aj najavu, že on v hlave je veľmi v poriadku a vlastne on si uvedomil, že dostal tento zápas tak, že dostal možnosť ísť s Carlosom, lebo ísť s Carlosom je veľká možnosť,
ktoré treba chytiť a keď sa dá takto využiť, tak Pirát to vôbec nepodcenil a naozaj pripravoval sa na to veľmi tvrdo aj v Bratislave, aj v Trnave Spartacus Fight Gyme, takže mal 10 týždňovú prípravu dosť tvrdú a naozaj obetoval preto všetko, aby dotiahol takto do konca. A vlastne ten samotný zápas, ja som mu len poradil jednu vec, že nech, čo ste aj videli od začiatku, tú vec a čo aj dodržal a vlastne ostatné už išli samo a ja som videl ten zápas, lebo stále mi hovorili, že kto vyhrá ten zápas, jak vyhrá ten zápas. Ja som hovoril, že Pirát kľudne môže vyhrať ten zápas, keď bude dávať pozor na nejaké veci a vlastne Carlos, keď vyhrá ten zápas, tak vyhrá tak ten zápas, že proste buď je tam, že extrémne pripravený tým, že čo robí ten útok alebo ten takedown 100%, že naletí do toho supera, chytí ho, dá ho dole na zem a tam už ho udrží. A druhá strana Carlosa tým, že tam robí strašne veľa chýb a proste nefunguje mu ten jeho zbraň a tým pádom je to veľký problém a ten zápas ide do nejakého risku. Videli sme párkrát už pred týmto zápasom, že mal také momenty, že akurát bol to tenký ľad a nejak sa z toho vykrútil a potom vyhral ten zápas. Ale vlastne Pirát bol veľmi silný, naprataný a vlastne pripravený. A proste videl som ten prvý moment, keď sa spojili, že nevie ho dať dole, tak som vedel, že vlastne Pirát to má v rukách. A tá prestrelka bola taká, že mohol aj Carlos trafiť, aj Pirát, ale vlastne Pirát je, môžem povedať, že skúsenejší striker, že proste vidí, že kam udiera, vie, že čo chce udrieť oproti Carlosovi, proste, ktorý hádza tie háky hore dole a naozaj, keď to padne, tak to musí byť lucky punch originálne, jak sme videli aj u Langra, ale to je reálna vec, lebo to nepotrebuje človek tam žiadnu techniku, že proste z vrecka hádže tie háky bum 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 a trafí, ale to je zase šport, takže náhoda, náhoda. Ale tento zápas určite nebol, že náhoda, že hovorí, že náhodne ho trafil. No náhody existujú, ale aj neexistujú, lebo každá prehra, každý knockout, keď dostane, tak bude náhoda. To je zase už o niečom inom. Ale teraz potom ideme na ten najdôležitejší vec, že veľa ľudí hovorí, že čo s našim zápasom. Veď náš zápas takisto je podpísané Eden, brutalita. Pre mňa je to obrovská výzva, obrovská česť, že dostal som takú možnosť, situáciu zápasy na takomto štadióne pred toľkými ľuďmi, že asi historický moment oktagonu. Len situácia je taká, že vlastne ja som dostal do tej pozície, presne čo Pirát vtedy hovoril, že na tlačovke, že prehráš a potom budeš tak, jak Attila bol. Hovorím, čo chce s tým povedať? No takže vlastne tá váha pre mňa je teraz určite ťažšia na hlave, tým, že vlastne každý odpíše Carlosa, každý jeden človek, že už poznám ja osobne, čo teraz bude cítiť extrémne. Ale na druhej strane vlastne každý mňa bude favorizitovať. Ja som, není šanca, na čo je ten zápas toto. To ja vôbec nepripúšťam v hlave a zoberiem z toho to, čo ja chcem zobrať. To znamená, že z toho zápasu zoberiem moje veci a z toho, že pripúšťať toho, že aký výkon alebo takto, to vôbec nie je, že kto je favorit, nefavorit, tú prípravu budem robiť ešte tvrdšie a hlavne, aby som sa nezranil a on by sa nezranil, to je najväčší základ a keď sa už v klietke sa stretneme, tak už to ovocíčko ukáže sám, že kto je jak pripravený. Tu sme pokračovali. Takže vlastne teraz Carlito určite bude prežívať veľmi ťažké obdobie, ale to je tá cesta toho bojovníka, že proste z dola nahor, že jak to vlastne zvládne, alebo jak sa s tým vysporiada, lebo vlastne kým, to stále moje slang, že kým vyhráva si najväčší král, keď prehráva si najväčší kár, tak teraz on naozaj zacíti, že pre ľudí je najväčší kár. Pre bežných ľudí, ktorí sú není takí fanúšikovia, alebo lajci, alebo neviem, ktorí mu nefandia, alebo takto. Takže som zvedavý, že jak sa z toho prebere,
jak sa namotivuje a ja ten zápas určite nebudem podceňovať. Ja do tej prípravy dám naozaj všetko, aby som bol sám so sebou spokojný, aby som vlastne ukázal sám sebe, že na to mám, že sa dať dokopy, do formy. Za tú čas mám na to relatívne dosť veľa času, aby som pomaličky postupne sa dostal do tej formy, nie že od zajtra dvojfázové tréning a neviem čo, aby som sa prepálil. A vlastne tá pointa, čo som chcel hovoriť, je teraz, že vlastne ja a Carlos sme zápasníci, ktorí veľa zápasníkov je, to len hovorím, že sme v tomto športe naozaj dosiahli dosť veľa a tento šport sme zviditeľnili, takisto ako Octagon zviditeľnil nás, to je 50-50. Ale na druhej strane, že môžem povedať, že my máme také tzv. Kľúče v ruke, ja aj Carlos, že vlastne každý zápasník by s nami chcel ísť, zápasiť, aby vlastne získal to meno, by som povedal, tak teraz, aby ste nemysleli, že som nejaký namyslený, alebo nejaký frajírek, alebo niečo som. Ja som jednoduchý chlapec, len si uvedomujem, že čo mám ten kľúč. Takisto ten kľúč som ja získal od Carlosa v tej dobe, keď som mal zápas storočia, takže viem dobre, že o čom rozprávam. A to je jedna vec, že získanie toho kľúča, to je jedna vec. Ale potom, jak sa žije s tým človek, jak vie to vlastne využiť ten kľúč, to už je druhá možnosť a druhá cesta, kde človek si uvedomuje, že čo má a tú cestu zase sám musí vyšlapať a sám musí otvárať tie dvere a tam sa vlastne uvidí, že proste, či má na to alebo nemá na to. Lebo vlastne Carlosovej situácie teraz bolo to, že ja si myslím, že išiel do veľkého rizika už od zápasu, keď vlastne porazil Langra a počul som, že chce ísť s Kinslom o tú aréne, potom tajte mi hocikoho a on naozaj mal také momenty v tom zápase, že proste, že také upozornenia, že halo, veď už by si sa mohol troška uvedomiť a to nejde o to, že je zápasník, musí zápasiť, chce zápasiť, lebo je toto do konca života, halo, to sú všetko halabajky, vyprávačky, že toto každý má naozaj tú prioritu inde, ja mám inde tú prioritu, on mal tiež asi inde tú prioritu, ale vlastne hlavne najdôležitejšia vec v živote je zdravie. Zdravie môže mať človek, môže byť zamilovaný do toho športu, že ak chce hocičo, ale za mňa, keď to zdravie není prvoradé, tak nemá zmysel ten šport. Za mňa. Takže musí mať tam naozaj nejaká priorita, zdravia a rodina, samozrejme. A vlastne on s týmto zápasom riskoval veľa, lebo keby Piráta porazí, tak čo má z toho? Čo má z toho, že Piráta porazil, Piráta by porazil hocikto. No, a keď Pirát porazil jeho, tak samozrejme odovzdal ten kľúč Pirátovi, čo mu strašne prajem. A Pirát viem, že je chlapec, ktorý je veľmi šikovný a vie ten kľúč využiť a urobiť z toho to, čo on chce, aby bol spokojný a šťastný, lebo samozrejme nedostal ten kľúč zadarmo, on to vybudoval, musel sa dostať tam, aby mohol mať zápas s Vemolom. To zase není len tak, že ja teraz porazil Vemolu a zase Kaper, alebo neviem čo, pred zápasom mal dva zápasy prehraté. Tak toto je celá tá situácia, že čo robí toho bojovníka, že vlastne sú tie cesty, že naozaj padne, ľudia ho odpíšu, teraz vyhrá, teraz je najväčší Kaper. To presne viem všetko, lebo to som všetko zažil, takže ja viem stále, o čom rozprávam. A vlastne ja som po zápase Carlosom takisto som hovoril, že OK, dostal som ten kľúč a idem žiť s tým kľúčom, lebo vlastne viem, že mám na to a teraz idem ťažiť z toho, čo vlastne mi MMA dá, lebo MMA mi celý život dal to, že som to miloval a nemá z toho reálne nič. Takže vlastne dostal som ten kľúč, vyšlapal som tie cesty a teraz reálne žijem krásne kvôli tomu športu a kvôli tomu, že aký som. To je realita. A vlastne na druhej strane Carlito náš, strašne mi bolo ľúto, že proste ja som tam stál a on tam toto ležal a naozaj bol dosť vypatý, že proste
ten bojový šport, že veľmi by som povedal, že veľmi nevďačný šport a naozaj, keď ten človek nemyslí len na seba v tom danom momente, alebo ten čas, keď vyberáva, že ide zápasiť, ide do toho, čo na ňo čaká, tak urobil chybu, že proste ten človek musí naozaj myslieť a cítiť to, čo on chce. Nemôže robiť to, čo ľudia chcú, alebo takto, lebo proste, keď to robíš na silu, tak to je potom problém a môže dopadnúť to veľmi zle. Preto som hovoril, že ja ten zápas zoberiem preto, lebo ja to chcem. Za tie 4 roky som vyšlapal strašne veľa vecí a vyskúšal som strašne veľa vecí, čo mi aj pasovalo do životu a naučil som sa nejaké veci, zážitky, všetko, ale samozrejme ten športovec nevyparí sa z toho človeku a keď naozaj som pozeral tie oktagóny, vypredané haly, tak som sa tam cítil, že by som to chcel ešte zažiť, ten zážitok, ten dav ľudia takto a to je proste, keď bol na stole, že ten Eden, to bolo pre mňa, že brutálna vec, že takýto projekt a znova zažiť tú atmosféru, to je akože najväčšie, čo môže zažiť zápasník, ale najpodstatnejšia vec, že naozaj by som viem sa vyhodnotiť a naozaj by som nešiel do nejakého rizika, že by som išiel s nejakým mladým bíkom, ktorý je proste namotivovaný, aby získal titul alebo takto, aby som bol mu len niekto v tej jeho ceste, ale naozaj mám tú pozíciu, že môžem toho súpera vybrať takého, čo ja chcem, ale to neznamená, že nejakého halabajkára, že to nič mi nedá, ale naozaj nejaké meno, ktoré mne tú srdiečku že vlastne dá niečo, že veľké meno, čo niečo v živote dosiahol, proste človek, ktorý je proste pre mňa zaujímavý, takže vlastne Carlos bol ten človek, ktorý vlastne je zaujímavý, lebo pre mňa, lebo mali sme ten prvý zápas, to bol velikánsky, halo okolo toho brutálna atmosféra, nezabudnutelný moment, legendárny moment, proste a takáto hala, akcia, vlastne berem ho jak seberovného súpera, proste má toľko rokov, toľko zápasov, všetko a mám nejaký ten kľúč na neho zápas, takže cítim sa reálne na ňo, že viem ho poraziť ešte raz a proste ale tým, že tú prípravu nemôžem ani sekundu, že povoliť alebo podceniť alebo niečo, lebo teraz po tomto zápase pre mňa je ťažšie, lebo naozaj Carlos do tej prípravy, čo bude mať teraz so mnou, naozaj dá absolútne maximum všetko, čo doteraz dal, lebo proste vie, že to je jeho koniec a proste chce to ukázať ľuďom, že na to mám. A samozrejme ja to nebudem nechať, že na to má a tým pádom vlastne ja viem, že do čoho idem. Vôbec nepodcenenie a takto, takže je to super, je to výzva pre mňa obrovská, ale neuľahčil mi robotu s tým, že ten zápas teraz prehral, ale môžem povedať, že to ani neskomplikoval, lebo proste ja som človek, ktorý ide za svojím a proste mám tú hlavu nejakú nastavenú, idem robiť tú svoju robotu a idem do toho zápasu, aby som urobil naozaj taký výkon, aby som bol sám sebou spokojný. A hlavne to, že tá cesta bude asi najťažšia, jak ten samotný zápas, že proste tá príprava bude naozaj veľmi náročná a keď to prežijem a keď to vlastne zdravie mi to dá všetko, tak to už bude naozaj ovocíčka na torte a idem si to celé užiť aj s mojím tímom na Edenu, takže veľmi sa teším na to a týmto chcem aj asi cca ukončiť, že vlastne držím palce Vemolovi, nech sa dá dokopy, nech sa z toho prebere, vie presne, že čo cíti a teraz nech ukáže, že či má na to, alebo nemá na to, lebo to je veľmi jednoduchá vec, že buď ostaneš tam sedieť a budeš nad tým rozmýšľať celý život a čo som urobil, prečo som išiel tam, nemusel som, prečo, toto, alebo odchodí to, postaví sa a ide do tej prípravy na 100%, takže to je len na ňom. Pirátovi strašne gratulujem za to, lebo on tiež dokázal veľmi veľa vecí v tomto športe a zaslúžene vyhral ten zápas. Urobil preto všetko, aby vyhral ten zápas a teraz je už na ňom, že jak tú situáciu bude brať, jak to vlastne využije a jak s tým bude žiť. Čepo
vlastne on je ešte, môžem povedať, že na nejakom vlaku, čo cestuje a proste mal teraz, môžem povedať, že takú životnú výzvu, šancu, aby získal ten svoj titul s Patrickom Kinsom, lebo akože s Patrickom tiež nie je jednoduché sa dostať k nemu, aby mal ten zápasník si mať zápas, lebo to je česť ísť zápasiť so šampiónom, takisto bral aj Čepo, že veľkým rešpektom a pokorom a bol to nie pre neho veľká výzva, česť, aby mal zápas s Patrickom, nedopadlo to a ja viem, že Čepo sa z toho prebere a ide ďalej, urobí pár zápasov a zase sa dostane bližšie k tomu svojmu vysnívanému titulovi. Kajovi samozrejme držím palce do novej váhovej kategórie do 66 a vlastne nech všetko ide, jak má byť. Ľudia, buďte hlavne zdraví, šťastní, pozitívni, podporte každého športovca a buďte s ním aj vtedy, keď prehrá. Buďte s ním stále, keď ho máte radi. Keď ho nemáte radi, tak nebuďte s ním, samozrejme, tak buďte s niekým iným, ale zase musíte mať nejaký rešpekt tým športovcom, lebo samozrejme tí športovci robia najmä pre seba, aby mali nejaké živobytie, alebo lebo milujú tento šport, ale na druhej strane robia aj pre vás, aby ste mali na čo kúkať, na čo pozerať, o čom rozprávať, o čom písať, takže aj pre vás. Takže to je tam zase 50-50, takže troška tá úcta a rešpekt by malo byť na obidvoch stranách. A samozrejme, kto chce, jak to vyhodnotí, to je už na vás. Ja takisto ešte jedna vec. Milión ľudí písalo, že a čo keď náhodou, že Carlos ťa porazí, alebo takto, že stratíš všetko, alebo neviem, čo stratíš, no čo stratíš. Tak to je veľmi dobrá otázka a dám na to veľmi jednoduchú, stručnú odpoveď, že vlastne ten človek, to je šport. Tam sa naozaj stane hocičo. Úder, páka, zranenie, hocičo. A keď ten človek prehrá, tak čo? Veď to je šport a vlastne ten fanúšik, nech je fanúšik preto, aby držal toho človeka a nech má rád toho svojho preto, aký je, nie že aký výkon má, lebo to je najľahšie byť s ním, kto stále vyhráva, to je môj najobľúbenejší, lebo furt vyhráva. Keď prehráva, tak už nie je najobľúbenejší. Takže vlastne ja s tým zápasom idem pre seba niečo dokázať, čo ja chcem, čo ja vlastne cítim a to je najdôležitejšie a to, čo ľudia myslia alebo cítia, to je pre mňa veľký plus, ale akože nám na to mi moc nezáleží, lebo keď mi záleží na to, čo ľudia myslia, tak by som bol úplne inde a to je na tom najkrajšie, že naozaj ten človek musí stále cítiť, robiť to, čo on cíti, čo on chce. Troška som sa rozfilozofoval, more, akože ja na moje pomery, to je veľká vec, ale asi takto. Takže ľudia moji, majte sa radi, buďte pozitívni a to je základ. A to je asi všetko. A ešte tí frustrovaní, tí ľudia, ktorí sú naozaj zlí a škodoradostní, tak im prajem, aby boli naozaj šťastní a aby zobrali motiváciu tých ľudí, ktorí sú úspešní, že sa to dá z jednoduchého pomeroch alebo z jednoduchého človeka dá sa urobiť veľká vec a zobrať ten príklad, ale nebrať to, že čo má a on má ľahko alebo takto. Nie, nikto to nemá ľahké. Každý musí vyšlapať nejakú cestičku a tej cestičke sú veľmi veľa prekážok. Asi už stačí. Majte sa krásne. See you.